Už točíš? Točíš. Ty ubukan. A jak ty pláva. To je ty kokos. Ale meter, 1,22 m. Nemá? No, nemohol by bol. Toto je už mier, to je krásny mierový. No, test. Stano mi hovorí, však ho dones. Aha, jak vidíš, že si ho chytím z ruku. Ivan, stano mi hovorí, však ho dones, prvom te ladí a zedortujem. Aha. Ale, natočíme ďalšie vlákery. Stopnú, ešte.